Vážené dámy, vážení páni, vážená pani profesorka, ďakujem vám. Ja som Juraj Alexander a s kolegou Kudejom príspevok prednesieme spoločne. Vystriedame sa v priebehu. Vlastne tou motiváciou toho nášho príspevku je nejakým spôsobom reagovať na problematiku toho, ako niektoré reorganizácie alebo vo všeobecnosti sanačné procesy v Českej republike v tomto prostredí a do istej miery len veľmi okrajom aj na Slovensku zlyhávajú a zamyslieť sa nad tým, aké sú príčiny tých zlyhaní vo svetle toho, že máme veľmi komplexný insolvenčný zákon, insolvenčný register, veľké množstvo insolvenčných súdov a insolvenčných správcov, ktorí sa všetci tomu venujú a snažia sa, aby tie procesy prebiehali poriadne. A napriek tomu proste nielen z tohto dnešného panelu tu je počuť istú nespokojnosť s tým systémom. Ja som nejakým spôsobom identifikoval, alebo som presvedčený, že jedným z tých dôvodov môže byť aj to, že české insolvenčné právo sa inšpirovalo trochu nie úplne správnym spôsobom, alebo možno nie úplne optimálnym spôsobom niektorými zahraničnými úpravami bez toho, aby boli domyslené úplne všetky konsekvencie. To nie je kritika insolvenčného práva, insolvenčného zákona, to je skôr nejaký proste iný pohľad na to, ako ten zákon v praxi funguje, pretože za tým, že ten insolvenčný zákon je kvalitne spracovaný a že je veľmi dobrý, si stojím, ale napriek tomu proste má svoje nedostatky a tie treba pomenovávať a na ne reagovať. Asi tie dva základné elementy, z ktorých si dovolím výjsť, sú skutočnosť, že česká právna úprava reorganizácie vychádza takmer presne z amerického modelu. To si dovolím dať do istého kontrastu s tou slovenskou úpravou, ktorá vychádza z anglického modelu. Dovolím si zareagovať potom na kolegu Richtera stručne. Taký ten základný základné pozadie, voči ktorému si myslím, je treba posudzovať tú úpravu insolvenčného práva, je určite ekonomické a inštitucionálne prostredie, v ktorom to insolvenčné právo funguje. A tu si dovolíme poukázať na veľmi silnú koncentráciu vlastníctva podnikov v Českej republike. Keď si pozriete napríklad na Wikipédii zoznam 66 najväčších českých spoločností podľa obratu, tak každá má majoritného vlastníka, aj tie, ktoré sú na burze kotované. A veľké množstvo z nich je dokonca priamo tým vlastníkom, pokiaľ je to nejaká skupina fyzických osôb alebo dokonca jedna osoba priamo riadená. Nehovoriac o menších podnikoch, respektíve stredných, ktoré spravidla sú tým predmetom záujmu ľudí, ktorí sedia v tejto sále. To má veľký dopad na to, ako sa to insolvenčné konanie vyvíja a hlavne na konflikty, ktoré vznikajú medzi týmto vlastníkom a manažérom a bankovými veriteľmi. Konkrétne sa k tomu dostanem. Druhým veľmi silným prvkom toho prostredia je kvalita inštitúcií. Napriek pomerne vysokej kvalite súdov, insolvenčných správcov, relatívne v Českej republike, si dovolím tvrdiť, že táto kvalita zatiaľ nie je dostatočná na to, aby plne garantovala niektoré mechanizmy, ktoré to insolvenčné právo predvídá, a preto sa nedá 100% spoliehať alebo nepredstavuje dostatočnú záruku toho, že tie procesy budú prebiehať tým spôsobom, ktorým si to zákonodárca predstavuje, ktorý je v tom záujme čo najefektívnejšieho speňaženia aktív alebo čo najvyššieho uspokojenia veriteľov, čo najefektívnejšej realokácie tých neproduktívne umiestnených aktív, ktoré sa dostali do insolvencie. Preto si dovolujeme vlastne spoločne navrhnúť dva koncepty ako riešenie týchto problémov, ktoré vychádzajú z inšpirácie Nemecka. A to sú dva nástroje, ktoré sa používajú už pomerne dlhú dobu v nemeckej reštrukturalizačnej praxi, nielen insolvenčnej, a to obojstranná tzv. Zverenská správa, to obojstranná vysvetlíme, a sanačný koncept. A k tomu sa dostaneme, pričom ako sanáciu chápeme zachovanie prevádzky podniku po nejakom defaulte. To znamená nie nutne insolvenčné konanie, ale nie nutne reorganizáciu. Môže to byť mimoinsolvenčná nejaká dohoda a môže to byť proste sanácia v konkurze, ktorá tiež často môže prebiehať konsenzuálne a môže dojsť k predaju podniku veľmi rýchlo v rámci konkurzu.
V tejto súvislosti si dovolím presne zareagovať na to, čo hovoril kolega Richter. Ale k tým konfliktom. Vlastne taký základný nejaký moment, ktorý ma viedol ku konštrukcii celej tej tézy o tom, že tá právna úprava reorganizácie úplne nesedí na to inštitucionálne a ekonomické prostredie, je skutočnosť, že konflikt, ktorý v insolvenčnom konaní vzniká medzi vlastníkom a manažérom v jednej osobe alebo vo veľmi malom okruhu osôb koncentrovanom a veriteľom, ktorým spravidla sú banky, finančným veriteľom u českých podnikov, je veľmi silný. To je proste konflikt, ktorý existenčne ohrozuje toho vlastníka. Ten vlastník prichádza o svoje celoživotné dielo, proste on niečomu veril, on do toho vložil dlhé roky svojho života a ono to teraz celé kolabuje a on sa snaží z toho vyťažiť to maximum a on má v tom obrovskú investíciu z hľadiska pomeru svojich aktív. Je to veľká časť jeho aktív spravidla. Na druhej strane stojí bankový veriteľ, ktorý má nejakú investíciu v tom podniku formou úveru a táto investícia je ohrozená v plnej výške. V prípade, že povedzme ten podnik nebude zachovaná prevádzka alebo bude speňažený v insolvencii nejakým veľmi nevýhodným spôsobom pre veriteľa, tak proste ten veriteľ už nič iné z toho podniku neuvidí. To znamená, je celá jeho investícia ohrozená z tohto pohľadu. To je strašne dôležité, pretože ten konflikt dokáže sa vďaka tomuto veľmi eskalovať. A tým sa líši od tých ostatných konfliktov, ktoré vlastne tam potom popisujem ako slabé alebo mierne odlišné. Taká ďalšia rovina je veľmi dôležitá a to tá, že ten bankový veriteľ si potrebuje budovať reputáciu do budúcich insolvenčných procesov, kde môže zase dôjsť k nejakému proste môže dojsť k nepriateľskej situácii. Zatiaľ, čo ten vlastník je v poslednom kole hry. On nerozmýšľa nad budúcou reputáciou, takže nemá problém ísť úplne na hranu, proste riskovať strašne moc. Čo vedie k tomu, že vlastník má často tendenciu proste sanovať ten svoj podnik na účet veriteľov. To znamená zbaviť sa dlhov, pokračovať v podnikaní, pokiaľ to akoukoľvek cestou, či legálnou, či nelegálnou ide. Tak v taktike, ktorá sa dá pomenovať zdržovať celý proces, zdržovať bankových veriteľov, odkloniť aktíva z tých subjektov, ktoré podliehajú tým záväzkom a dúfať, že sa stane nejaký zázrak a niečo sa zmení. Tento konflikt medzi bankovými veriteľmi a dlžníkom, akcionárom, manažmentom v jednej osobe sa odlišuje od konfliktov, ktoré vznikajú medzi tým podnikom dlžníka a veriteľmi z obchodného styku. Zase neplatí to všeobecne, neplatí to vždy, ale tieto konflikty sa dajú označiť do istej miery ako konflikty s nižšou intenzitou, pretože tí veriteľia z obchodného styku spravidla neprichádzajú o celú svoju investíciu v tej insolvencii. Napriek tomu, že treba z tej svojej pohľadávky neuvidia vôbec nič, tak ich investícia do toho podniku často spočíva v tom, že majú vytvorené nejaké špecifické formy alebo majú proste vytvorený produkt, ktorý je do istej miery špecifický a ten produkt dokážu buď udať tomu podniku, ako bude vyzerať po tom insolvenčnom konaní, alebo ho dokážu udať pomerne dobre niekde inde na trhu. To znamená, tá ich investícia nie je 100% ohrozená. Tie obchodné vzťahy s tým manažmentom, ktorý tam funguje nejakým spôsobom, môžu byť zachované, pokiaľ ten podnik prežije, aj keď pohľadávka nebude uspokojená. Takže nie je až tak dôležitý ten výnos z toho insolvenčného konania, čo samozrejme nehovorí, že výnos pre nezaistených veriteľov nie je dôležitý. Ale proste nie je to ten existenčný konflikt, ktorý je s bankovými veriteľmi. A zároveň, čo sa týka budúcich dodávok a budúceho vývoja po momente defaultu, tak tí veriteľia z obchodného styku majú veľmi silný nástroj. Proste nedodajú, pokiaľ nedostanú zaplatené. A ešte si dovolím stručne odlíšiť tento konflikt medzi bankovými veriteľmi a vlastníkom od konfliktu medzi rôznymi skupinami veriteľov. Tie sú do istej miery odlišné, pretože tí spravidla majú sporo prioritu, ale nemá to tú povahu, ktorú má
ten hlavný konflikt. A hlavne v Českej republike nie sú až tak časté tie konflikty, proste tá kapitálová štruktúra podnikov je relatívne jednoduchá. Potom tu mám na tomto slajde takú pomerne prehľadnú a komplikovanú tabuľku s porovnaním právnej úpravy reorganizácie v americkom insolvenčnom zákone a v českom. Ja si dovolím len veľmi stručne prebehnúť tie elementy a nejak popísať, kde vidím tie zásadné rozdiely. Dispozičné oprávnenia. V Čechách aj v Amerike má dlžník, áno. Ale kto je dlžník? V kotovaných spoločnostiach, ktoré sú tým pravidelným objektom insolvenčného konania v Amerike, je to správna rada, čo sú zamestnanci, čo sú ľudia, ktorých investícia v tom podniku je relatívne obmedzená, v pomere ich aktív to netvorí až takú významnú časť a sú nezávislí od akcionárov, do istej miery aspoň, pokiaľ je to vlastníctvo toho podniku rozdrobené. V Čechách je to ten vlastník, ten konateľ, ten manažer. Potom niekoľko ďalších elementov, ktoré má slúžiť na ochranu toho procesu, je nejakým spôsobom proste preklopených do českého práva, ale nie je to úplne 100% adekvátna náhrada. To znamená, odmena alebo kompenzácia za moratórium na výkon zaistenia pre zaistených veriteľov, čo je tzv. Inštitút Adequate Protection, adekvátnej ochrany, ktorý umožňuje zaisteným veriteľom v americkom insolvenčnom konaní proste prelomiť to insolvenčné konanie a uspokojiť sa mimo neho, pokiaľ ten dlžník nepostupuje riadne v rámci reorganizácie. Tak u nás je transponovaný do platby úroku zaistenému veriteľovi od dátumu podania znaleckého posudku, čo je často proste 6-7 mesiacov po zahájení insolvenčného konania, niekedy ešte dlhšie. Veriteľský výbor má veľmi silné právomoci v tom americkom insolvenčnom konaní, je schopný proste napriek nedostatku tých formálnych pák, ktoré by mal, tak je veriteľský výbor spravidla schopný veľmi tvrdo zasahovať do toho procesu, hlavne tým, že má k dispozícii poradcov, ktorých platí dlžník a ktorí podliehajú dohľadu súdu, ktorý je pomerne transparentný. U nás veriteľský výbor má v reorganizácii veľmi obmedzené právomoci. Poradcov môže hradiť len so súhlasom súdu, ktorý spravidla nie je k dispozícii. Veľmi dôležitý element, možnosť schválenia plánu bez súhlasu všetkých skupín veriteľov alebo bez súhlasu všetkých veriteľov. Tam dochádza k pomerne zásadnému posudzovaniu ekonomických parametrov zo strany súdov. V tomto veľmi obmedzené množstvo insolvenčných súdov, ktoré sú v tých 91 okrskoch amerických, tak dokáže nejakým spôsobom garantovať aspoň nejakú bazálnu úroveň, zároveň viac než 100 rokov judikatúry k tým parametrom toho, čo to znamená schváliť reorganizačný plán, je nejakou zárukou toho, že ten proces je aspoň trochu transparentný, napriek pomerne významným sporom a diskusiám o tom, jak to funguje. U nás to posudzovanie tých komerčných parametrov súdom je často naprosto nepredvídateľné a súdy buď sa boja rozhodnúť o tých komerčných otázkach, alebo oni o nich rozhodujú veľmi ako náhodným spôsobom, čo zase nie je kritika všetkých súdov, ale proste veľa tých rozhodnutí trpí veľmi výraznými nedostatkami a nie je to prekvapivé, proste sú to veci, ktoré sú extrémne komplikované, extrémne náročné a ten proces nie je v tých zákonoch jasne popísaný. Potom asi zostávame pri tých súdoch. Rozhodovanie o jednotlivých konkrétnych veciach v rámci insolvenčného konania sa deje v rámci amerického insolvenčného konania na základe tzv. Motion practice, čo je proste systém podávania návrhov, zverejňovania návrhov, vyjadrovania sa k ním a má to proste presne definované pravidlá a týka sa to takých záležitostí ako prístup veriteľov k informáciám, schvaľovanie nákladov na poradcov, moratórium práve na ten výkon toho zaistenia, o ktorom som už hovoril, schvaľovania, financovania alebo predaje jednotlivých aktív dlžníka. Toto je pomerne presne upravené a funguje to v rámci tej reorganizácii a to sú tie veci, ktoré rozhodujú o tom, či tá reorganizácia zafunguje alebo nezafunguje, či tí veriteľia budú spokojní alebo nie a ako bude vyzerať nakoniec ten plán. U nás tieto otázky súd posudzuje nejakým spôsobom v rámci dohliadacej činnosti, ale
ten rozsah tej dohliadacej činnosti, presný prístup súdu, proces, akým rozhodne súd, to je všetko veľmi nejasné. Často ide o komerčné rozhodnutia, ktoré by súd robiť nemal podľa minimálne proste zámerov, ktoré viedli k tej tvorbe insolvenčného zákona. Zase to preklopenie nie je presné. A nakoniec regulátor. Keď už naozaj zlyhajú všetky tie ochranné procesy, tak vis causa Enron, proste aj v tých amerických procesoch do toho vstupuje veľmi tvrdým spôsobom regulátor, čo je subjekt zvaný US Trustee. Nie je to trustee, je slovo pre správcu, a toto je Office of US Trustee, je to proste vládny úrad, ktorý dohliada na tie najväčšie insolvenčné konania a aj na tie najmenšie a je naozaj proste pomerne rázny a má veľmi silnú dôveru a je to súčasť generálnej prokuratúry, pokiaľ sa nemýlim, federálnej a má pomerne jasný mandát dohliadať, menuje členov veriteľských výborov a keď dojde na menovanie insolvenčného správcu, tak toho menuje práve tento US Trustee, ale ináč do toho procesu nejak nezasahuje. U nás regulátor prakticky nie je. Ministerstvo spravodlivosti viac menej vykonáva svoju administratívnu činnosť a štátne zastupiteľstvo síce vstupuje do tých procesov, ale reálne do nich nezasahuje. Takže ďalšie také rýchle porovnanie je možné spraviť s anglickou úpravou, z ktorej si aj české insolvenčné právo vzalo inštitút insolvenčného správcu. Ako tej poistky, jednej z tých poistiek, ktoré garantujú integritu toho procesu, anglické insolvenčné právo na tom stojí, na tom insolvenčnom správcovi naozaj vo veľmi silnej miere. Preto som si dovolil to porovnať so slovenskou právnou úpravou, aby bolo ešte lepšie vidieť, jak vlastne tá transplantácia nefunguje. A v anglickej administration, čo je ekvivalent našej reorganizácie alebo slovenskej reštrukturalizácie, menuje dlžník insolvenčného správcu, veritelia ho ale môžu prevoliť. Na Slovensku dlžník menuje, veritelia nemôžu prevoliť. A potom ten zásadný rozdiel. Podľa anglickej úpravy má správca 100% zodpovednosť, podľa slovenskej si tú zodpovednosť môže prehadzovať s dlžníkom ľubovoľne. Ten výsledok je čiastočne vidieť v tých výsledkoch tých reštrukturalizácií slovenských a zároveň je rozdiel extrémny v regulácii. Anglická regulácia veľmi sofistikovaná, je niekoľko samoregulačných orgánov, proste spoločné memoranda o dohľade, pravidelné previerky toho, čo tí správcovia robia a zároveň tie veľké kauzy môžu riešiť len niektorí vybraní správcovia. Proste nejakým spôsobom, nejaké záruky to dáva. Na Slovensku ten dohľad je veľmi obmedzený, ale tá reálna poistka potom je v tom anglickom modeli reputácia. Na Slovensku tá poistka reálne z tohto pohľadu až tak nie je. Samozrejme, banky majú nejakú možnosť, obzvlášť po novele, ktorá bola prijatá, tento proces korigovať. K tej poistke formou reštrukturalizačného posudku sa dostaneme, keď bude diskusia o sanačnom koncepte, ale len chcem povedať toľko, že ani táto poistka nie je úplne dostatočná, pretože tie parametre toho sanačného konceptu, tie posudky, aspoň tie, čo som ja videl, spravidla nesplňujú. Ten záver je asi taký, že inšpirácia zahraničnou právnou úpravou musí rešpektovať odlišnosti právneho, inštitucionálneho a ekonomického prostredia, čo v danom prípade do istej miery nerešpektovala a preto sme aj svedkami určitých ako neželaných javov, kedy tá integrita toho procesu nie je úplne dostatočná. A tým sa dostávame k nejakému takému zovšeobecneniu toho, čo môže byť predpokladom toho, aby sa tá sanácia podarila. To sú nejaké základné zásady. Nie je možné priznať alebo tvrdiť, že dlžník za to nemôže. Dlžník vždy za to môže, aj keď to neznamená, že jednal nepoctivo. Napriek proste, toto je zásada, ktorá by mala platiť, ale vďaka právnej úprave reorganizácie sa tu často dozvedáme, že dlžník za to nemôže, že je v úpadku. To nie je pravda. Minimálne zlyhal jeho management rizika. Takisto nie je jednoznačné, že podnik patrí v úpadku veriteľom. Aj o tomto sa vedú veľké diskusie, pretože dlžník má dispozičné oprávnenia, on to riadi, on rozhoduje. A preto
vlastne sanácia je veľmi riziková. Ten záver možno, aby nebudem zdržovať, je, že riešenie konfliktov je veľmi náročné, tých, ktoré sme popísali, a preto môžu spôsobiť veľké straty. Možno len stručný náhľad na to, jak asi dlžník alebo ten akcionár, dlžník, manažer často pristupuje k riešeniu toho problému, a zaujímavý je tu nám vlastne možno to rozlíšenie tých štádií tej krízy. Kríza podniku sa spravidla v nejakých fázach odvíja. V situácii, keď začína, tak to je spravidla kríza stratégie, proste podnik neriadí, žiadny problém nie je. Kríza odbytu, to je už nejaký náznak toho, že problém sa zhoršuje, stále k pripusteniu si toho problému nedojde, ani v prípade, keď už dochádza k dopadom priamym na likviditu, až v momente, keď naozaj je tá úpadková situácia. A preto ten vlastník, manažér sa typicky chová spôsobom, ktorý bráni efektívnej sanácii. A to nás privádza k inšpirácii nemeckou právnou úpravou, pretože v Nemecku to prostredie ekonomické je nepochybne podobnejšie, a aj to prostredie inštitucionálne nie je až tak vzdialené, pretože minimálne tá právna úprava má nejaké podobné elementy, a zároveň tie insolvenčné súdy nie sú až tak špecializované, takže nie je na nich až také spoľahnutie. Asi to zásadné, čo má zmysel povedať, je, že insolvenčné právo, ktoré má relatívne podobnú štruktúru ako české, tak viac obmedzuje insolvenčné oprávnenie pre dlžníka. Dlžník musí získať od súdu to dispozičné oprávnenie, musí o ňo požiadať. Až do novely v roku 2012 tomu mohol navrhujúci veriteľ, ak podal veriteľ insolvenčný návrh, zabrániť. Dnes je to trochu liberálnejšie na základe tzv. ESUK zákona, ktorý mal slúžiť k zjednodušeniu sanácie. Cram-down, to znamená schválenie reorganizačného plánu proti veriteľom, je oveľa zložitejšie. To sa nazýva obstruktionsverbot, ale aj tak sa o to dlžníci pokúšajú, aj tak proste dochádza k tým proste reorganizáciám proti vôli majority. Ale možno, čo je dôležité, ten zákon predpokladá určité posúdenie, ktoré sa do ňoho dostalo práve tou novelou z roku 2012, ktoré umožní dlžníkovi nejaký väčší benefit, a to je to moratórium, ktoré sa volá Schutzschirmverfahren, to, čo je u nás ako moratórium. A týmto ten zákon reaguje na mimosúdne nástroje, ktoré sa vyvinuli v praxi za posledných pár rokov, a to sú tie dva, ku ktorým sa dostávame, pretože podľa nášho názoru to sú tie dva nástroje, ktoré umožňujú efektívne prekonať ten konflikt. V momente, keď je aspoň nejaká vôľa to riešiť a nevytvoriť situáciu, kedy dlžník v situácii, keď zahájil reorganizáciu, má viac menej obrovskú možnosť manipulovať tým procesom. Tak práve pre predídenie tejto situácii vyvinula nemecká prax tie dva nástroje, sanačný koncept, ktorý popíše kolega Kudej, hneď jak skončím, a tzv. Obojstranná zverenská správa. To obojstranná smeruje k tomu, že ona je v prospech veriteľov aj v prospech dlžníka, a tu popíšem neskôr, ale ide o správu akcií dlžníka spravidla. A prečo sú tie nástroje podľa nášho názoru efektívne v prekonaní toho konfliktu, je, že zachovávajú pre vlastníka tú potenciálnu budúcu hodnotu toho podniku, pokiaľ sa dostane z toho stavu úpadku a jeho hodnota znova narastie. A zároveň to realizujú spôsobom, ktorý je v podmienkach toho koncentrovaného vlastníctva a civilného práva a pomerne proste rigidnej štruktúry tých záležitostí typu spory na náhradu škody za porušenie péče řádneho hospodáře a tak ďalej, tak je to možné proste realizovať, pretože napríklad v tom koncentrovanom vlastníctve sa nedá zrealizovať to, čo je typický nástroj v tom ako situácii, keď je rozptýlené vlastníctvo na burze, že sa urobí dead equity swap, veritelia vstúpia do kapitálovej štruktúry a tým sa proste realokuje tá hodnota. A tým pádom umožňujú rešpektovanie toho princípu absolútnej priority, to znamená nejakého toho poradia uspokojovania veriteľov, spôsobom, ktorý je značne nepriamy, ale podľa nášho názoru efektívny. A tuto predám kolegovi Kudejovi a poprosím ho, aby
niečo povedal o sanačnom koncepte, čo je kľúčovým prvkom tohto riešenia. Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Michal Kuděj a rád bych tady blíže pohovořil o sanačních konceptech a jejich využívání. Jak tady už kolega Juraj Alexander řekl, instituty, které jsou využívány v Německu, jsou zejména právě sanační koncepty a obousměrná svěřenská správa. Sanační koncept jako takový je ekonomickým nástrojem a ekonomickým podkladem pro řešení sanací. A jeho hlavním účelem by mělo být odstranění nereálných ekonomických očekávání všech zúčastněných subjektů, se kterými se v praxi často setkáváme, kdy jednotliví účastníci toho sanačního procesu mají skutečně ta očekávání velmi nereálná. A právě účelem sanačního konceptu by mělo být odstranění těchto nereálních očekávání, a to zejména analýzou reálného stavu podniku a jeho skutečných příčin, analýzou reálných možností dalšího fungování podniku na relevantním trhu, na kterém se pohybuje, a způsobu návratu podniku k tvorbě zisku a cash flow, které jsou klíčové pro jeho další fungování, a definicí nutných úsporných a sanačních opatření, která k tomu mají vést. Základním významem sanačního konceptu by pak mělo být to, že je vůbec podkladem pro rozhodnutí věřitelů, managementu a vlastníků o řešení úpadku sanací, z čehož plyne, že by měl být zpracován nejpozději v okamžiku, kdy se podnik nachází na hranici úpadku a předtím, než budou věřitelé a management a vlastníci rozhodovat o řešení této situace. Měl by být dále dokladem o smysluplnosti a proveditelnosti sanace vůbec a měl by představit souladný a předvídatelný sanační proces a jeho scénáře, jednotlivé kroky, milníky, podmínky sanace a tak dále. A v neposlední řadě by pak dále taky měl být dokladem o odpovědném přístupu zúčastněných stran k problému, protože by měl dokládat to, že se skutečně všechny zúčastněné strany snažily posoudit všechny způsoby a možnosti řešení úpadkové situace podniku. Sanační koncepty, tak jak o nich hovořil kolega Juraj Alexander, používané v Německu, jsou v Německu standardizovány. A to standardem, který byl vypracován Německým institutem auditorů, je označován IDV S6. Je to standard, který definuje požadavky na sanační koncepty. A takové sanační koncepty podle standardizované německé podoby by měly mít asi následující klíčové součásti, které jsou zejména popis kroků a metod provedení sanace, kdy jde zejména o způsob restrukturalizace dluhu podniku, který se nachází v úpadku, a jeho vlastního kapitálu. Dále by měly obsahovat důvody, které takové kroky ospravedlňují. Popis a ospravedlnění toho, proč zrovna takové metody a takový způsob sanace byl použit, a to zejména k tomu, aby se do maximálně možné míře eliminovaly budoucí pochybnosti o tom, proč takové metody a nástroje k restrukturalizaci byly použity. Měl by definovat způsob a postup zajištění implementace a kontrolních mechanismů, které jsou velmi důležité pro všechny zúčastněné strany. A dále jedna z velmi důležitých součástí je postupy při selhání, zejména v situacích, kdy dojde k selhání nebo k neplnění základních ekonomických předpokladů té sanace, to znamená, kdy se podniku nedaří dosahovat obratu, návratu k ziskovosti a k tvorbě cash flow, tak by už sanační koncept měl předvídat, jak v takových situacích budou jednotliví účastníci toho sanačního procesu nadále postupovat, a to zejména z toho důvodu, aby předem bylo všem jasné, co se stane, když prostě se nepodaří naplnit ten předem předvídaný proces. A tak, jak tady kolega Juraj Alexander mluvil o specifikách vlastnicky řízených podniků, tak i sanační koncept by měl se těmito specifickými problémy zabývat a nějakým způsobem se pokusit je vyřešit. Výhody toho německého standardizovaného postupu je možno spatřovat zejména v tom, že dochází k eliminaci diskuzí vůbec o obsahu a rozsahu takového sanačního konceptu. Tím, že je sanační koncept standardizován, tak taková diskuze odpadá a všichni účastníci toho procesu, zejména tedy věřitelé a management a vlastníci, předem vědí, jak je nutno podle takového standardizovaného konceptu postupovat. S tím souvisí to, že následně je velmi
zjednodušeno ztotožnění stran s takovým konceptem a jeho prosazení v rámci všech účastníků toho sanačního procesu. Velmi podstatnou a věcí standardizovaného konceptu je skutečnost, že se jeho tvůrce a předkladatel musí vypořádat se všemi problémy, které v tom standardizovaném postupu jsou. To znamená, že neumožňuje většinou žádná nekoncepční, takzvaná soft řešení. Prostě musí se vypořádat se všemi problémy, se všemi příčinami ve všech stádiích průběhu té podnikové krize a z toho musí vycházet pak ty návrhy řešení. A v neposlední řadě je standardizovaný sanační koncept zajišťuje srovnatelnost jednotlivých případů, což dle našeho názoru je nebo může být velmi důležité pro finanční věřitele, pro banky, tak, aby jejich jednotlivé případy měly určitou srovnatelnost a to rozhodování bylo porovnatelné. Jsme přesvědčeni, že pokud je sanační koncept přijmut všemi účastníky, to znamená věřiteli, vlastníky a managementem, tak může právě vést k odstranění těch nereálných ekonomických očekávání, která v těch sanačních procesech často v praxi vidíme. Tím může vést k úspoře času a nákladů a ve výsledku tak potom k vyššímu uspokojení věřitelů, protože se ty náklady toho procesu snižují. Dále bych rád se zmínil o struktuře takového standardizovaného sanačního konceptu. Ta základní struktura představuje zejména ekonomická východiska, analýzu krize, a to ve všech jejich stádiích, vizi sanovaného podniku, dále pak stabilizační a sanační opatření, komplexní finanční plán sanace a v závěru posouzení sanovatelnosti podniku. Pokud se vrátím k těm jednotlivým oblastem, tak ekonomická východiska musí popisovat jak vnější prostředí, to znamená ekonomiku, relevantní trh, kde se podnik pohybuje, tak zejména jeho obchodní podstatu a historický vývoj, což předpokládá zejména posouzení stávajícího obchodního modelu podniku, jeho klíčové produkty, kapacity, jeho postavení na trhu, jeho konkurenty, jeho konkurenceschopnost a jeho finanční situaci, dosahování provozních marží, jeho likviditu a zadluženost. V rámci analýzy krize je potřeba se zabývat všemi stádii průběhu té podnikové krize od jejího počátku a zkoumat všechny příčiny té krize, které v těch jednotlivých stádiích ke krizi vedly. Tady jsme na konferenci o insolvencích, takže podnik se většinou už nachází v tom stádiu úpadku, přesto je potřeba v rámci toho sanačního konceptu se zabývat všemi příčinami toho vývoje, které k takové úpadkové situaci vedly. A současně je potřeba definovat příčiny, jak externí, tak interní, jak tady zmínil kolega, tak příčiny nejsou jenom externí, jsou v mnoha případech ty interní jsou velmi zásadní. Jednou z klíčových těch součástí je vize toho sanovaného podniku. Pokud má podnik dál fungovat na svém relevantním trhu, tak je potřeba většinou sestavit skutečně realistický obchodní model, představit produkty, které budou na tom trhu umístitelné a představit zdroje a možnosti podniku, jak k těmto produktům dospěje. Klíčový součástí je postavení podniku na trhu, nebo očekávané postavení podniku na trhu, jeho konkurenceschopnost a konkurenční výhody. Proč ta sanace, proč ten přerod povede k tomu, že podnik bude dále schopen své existence a v neposlední řadě také strukturu podniku, zvlášť pokud se jedná o podniky, jejichž struktura a obchodní model jsou rozděleny do více subjektů. Stabilizační a sanační opatření. Stabilizační a sanační opatření je to, co se nejvíce dotkne všech zúčastněných stran, jak věřitelů, tak vlastníků. Jsme přesvědčeni o tom, že úplně na počátku je potřeba mobilizovat všechny vnitropodnikové rezervy, zejména se zamyslet nad možností prodeje zbytného majetku, nad možností zavést určité formy financování některých aktivních složek pracovního kapitálu, které by vedly k posílení likvidity. Až v případě, kdy jsou tyto všechny možnosti mobilizace podnikových rezerv vyčerpány, tak je možno přistoupit k sanačním opatřením ze strany věřitelů a akcionářů, které se jich samozřejmě dotknou, protože na straně věřitelů půjde v řadě případů o odpuštění části dluhu, na straně akcionářů o vzdání se části svého vlastnictví. A současně s těmi opatřeními by měla být také
zmiňována struktura sanace, to znamená způsob, jakým ta sanace bude provedena, včetně všech daňových dopadů, aspektů, právních rizik a tak dále. Komplexní finanční plán sanace. Komplexní finanční plán sanace v podstatě prokazuje její finanční proveditelnost. Do toho komplexního plánu musí už být integrována veškerá ta úsporná a stabilizační opatření, tak, aby ta proveditelnost byla prokázána. Základní součástí, které ten plán musí obsahovat, je zejména plán obchodní, to znamená plán prodeje, plán nákladů, provozních nákladů, osobních nákladů, s tím související plán pracovního kapitálu, plán nutných investic a následně potom finální plán struktury financování toho podniku a splátek závazků vůči věřitelům, které v rámci toho podniku zůstaly. Takový finanční plán je pak vhodné provést analytické vyhodnocení s klasickými soustavy poměrových ukazatelů, bankrotových předstihových ukazatelů a ukazatelů provozní výkonnosti. V samém závěru toho sanačního konceptu je pak potřeba provést vyhodnocení sanovatelnosti, jestli ten podnik vůbec je sanovatelný, a to ze dvou pohledů. Z pohledu jeho možné další existence a z pohledu maximalizace uspokojení věřitelů, například ve srovnání s likvidací. To posouzení toho dalšího možného fungování podniku na trhu je podle těch německých standardů prováděno dvoustupňově, a to okamžité přežití a schopnost podniku do budoucna tvořit hodnotu a být opět atraktivní pro poskytovatele dlouhodobého kapitálu. Tak já bych teď zase vrátil slovo kolegovi, který by to dokončil. Ja ďakujem za popis sanačných konceptov a dovolím si nadviazať vlastne nejakým prepojením tých dvoch inštitútov. Sanačný koncept, to znamená dokument vypracovaný nejakým poradcom dlžníka, veriteľov alebo v ideálnom prípade sanačného správcu. Tak tento dokument ako podklad slúži k zriadeniu sanačnej alebo zverenskej správy ako nástroja, vďaka ktorému vlastne ten dlžník vstupuje do tej reštrukturalizácie, či už v rámci insolvenčného konania alebo mimo neho. To insolvenčné konanie je naozaj nástrojom na riešenie problémov kolektívneho jednania veriteľov. To znamená, insolvenčné konanie nie je nutným nástrojom na sanáciu podniku. To sa dá dosiahnuť aj ináč. Tie daňové okolnosti môžu prinútiť strany ísť do insolvenčného konania, ale nevždy nutne. A pokiaľ tých veriteľov, tých finančných veriteľov nie je príliš veľké množstvo, tak insolvenčné konanie nemusí mať zmysel. A to je možno aj jedna z výhrad k tomu konceptu, ktorý tu prezentoval Tomáš Richter, že ja z tohto pohľadu treba naozaj zvažovať, či je nutné vlastne prekonávať ten problém kolektívneho jednania zrovna formou insolvenčného konania. Ak áno, tak potom je to na mieste a potom tým sanačným nástrojom je insolvenčné konanie. Vlastne v momente, keď je ten koncept pripravený, on eliminuje niektoré obavy, ktoré vznikajú vo vzťahu k tomu prebiehajúcemu procesu sanácie alebo k celému tej reštrukturalizácii, ale k tomu je treba dodať ten vlastne ďalší element, a to je to zaistenie, vlastne tá garancia toho, že ten proces prebehne riadne. A tým nástrojom, ktorý vyvinuli nemeckí praktici, je tá obojstranná zverenská správa, doplňujúci Treuhand, a funguje to tak, že nezávislý správca, osoba, ktorá má dôveru veriteľov, ako aj dlžníka, pretože proste je na trhu už nejakým spôsobom známa, zároveň proste je to človek, ktorý má za sebou nejakú históriu, nejakú reputáciu, tak tento človek prostredníctvom nejakej právnej štruktúry, ktorá z hľadiska nemeckého práva nie je až tak dôležitá, si nechá dlžníkom na seba previesť akcie v tom podniku dlžníka v tej spoločnosti formou práve toho doplňujúci Treuhand, čo je vlastne úplný prevod práva. Nie je to zaisťovací prevod, nie je to zástava, je to proste úplný prevod práva, ktorý je ale ako zverený k správe, čo české právo úplne dobre nepozná tento inštitút, preto sa vlastne od toho nemeckého modelu posunieme trochu ďalej. Ale na čo je tento inštitút dobrý? To je možno tá základná otázka. A to je
to zaistenie, alebo ako tá garancia toho inštitútu, toho, že tam sedí nezávislá osoba, ktorá spravuje tie akcie po celý ten proces sanácie, či už v insolvenčnom konaní, alebo mimo neho, je garancia pre veriteľov, že ten dlžník nebude robiť nejaké neštandardné úkony. Proste v momente, keď by to ten dlžník, ten akcionár slash management začal robiť nejaké neštandardné úkony, tak je tu tá osoba, ktorá má naozaj dôveru, ktorá má skúsenosti s tými procesmi a ktorá nie je viazaná tými rigidnými pravidlami súdneho procesu, tak ako je to insolvenčný správca alebo insolvenčný súd za bežných okolností, ale táto osoba proste zasiahne a má zmluvne garantovanú tú možnosť zasiahnuť. Ale pokiaľ dlžník nespraví nič neštandardné a sanácia sa podarí, tak sanačný, teda zverenský správca, vracia akcie dlžníka akcionárom. Po nejakej dohode, proste reštrukturalizovaného, možno proste znížený podiel alebo s nejakými upravenými nárokmi, ale proste dlžníkovi, akcionárovi sa vrácajú tie aktíva. Zároveň ten vlastník, manažér, ovláda ten podnik naďalej, on ho fakticky riadi. Ona je tam len jedna dodatočná poistka, proste, ktorá je ale strašne silná a ktorá je vlastne vyňatá z tých všetkých inštitucionálnych obmedzení, ktoré sú do istej miery slabé. Dôležité je samozrejme, aby tí veritelia dôverovali tomu sanačnému správcovi, aby ten správca bol schopný zasiahnuť, aby to bol proste človek, ktorý je, ako sa píše v nemeckých publikáciách, handlungsfähig. A z pohľadu veriteľa je zase strašne dôležité to, že ten správca poskytuje svojou reputáciou a dôverou, ktorú k nemu veritelia majú tú záruku, že on zasiahne, keď sa niečo bude diať, vymení management, pošle spoločnosť do konkurzu v najhoršom prípade, alebo štandardný postup je, že spustí predajný proces. To znamená, predá akcie toho dlžníka s nejakým spôsobom reštrukturalizovaným dlhom, pričom tá reštrukturalizácia prebehne podľa spravidla toho dopredu dohodnutých parametrov v sanačnom koncepte, a to, ak sa ten proces vychýli len trochu, tak podľa parametrov dohodnutých pre štandardný vývoj situácie. Ak sa ten proces vychýli moc, tak podľa nejakých defaultových parametrov, ktoré sú dohodnuté. Intervencia súdu nie je nutná na to, aby sa spustil ten M&A proces, ten predaj toho podniku. To je strašne dôležité, pretože proste tým sú eliminované rôzne ťahanice, ktoré spravidla okolo predajov v insolvenčnom konaní sú. Možno strašne dôležité je, ako toto preklopiť do českého práva, keďže ten koncept trojhandu nemecký úplne nie je proste v českom práve známy a hlavne nie je dostatočne podložený judikatúrou ani zákonom. Ale nový občiansky zákonník prichádza s novým inštitútom zverenského fondu, ktorý sa pomerne dobre hodí na túto situáciu a podľa nášho názoru poskytuje tie garancie, ktoré sú potrebné a tú právnu istotu, ktorá je potrebná na to, aby sa niečo takéto dalo zrealizovať. To znamená, správca sa stane správcom zverenského fondu, zriadeného špeciálne pre tento účel. Tým sa akcie v tom podniku dlžníka, prípadne pohľadávky z akcionárskych požičiek stávajú predmetom samostatného oddeleného vlastníctva. Vlastníkom nie je ani ten správca, ani pôvodný akcionár, ani tí veritelia, v ktorých prospech je celá tá štruktúra zriadená. A správca nie je osobne zodpovedný za prípadné záväzky z toho vyplývajúce, aj keď je zodpovedný za to, že jedná s tou odbornou starostlivosťou, ktorej je povinný podľa tých príslušných zmluvných dokumentov. Správca vykonáva všetky tie práva akcionára k tým akciám podľa podmienok, ktoré sú dohodnuté v štatúte toho zverenského fondu. Veritelia môžu mať poradný hlas, nesmú mať hlas silnejší, pretože tým by sa vystavovali riziku, že sú osoba vplyvná, prípadne osoba ovládajúca. To je možno najdôležitejšie na celej tej štruktúre, že ten správca nie je viazaný pokynmi veriteľov, on ich vypočuje, môže nasledovať, nemusí, ale dôležité je, že on jedná naozaj samostatne a má tú dôveru veriteľov, že bude jednať tým spôsobom, ktorý je v ich záujme. Ale zároveň aj v záujme dlžníka. On ten záujem toho akcionára nesmie úplne poprieť. A správca vedie sám týmto samostatným spôsobom ten prípadný predajný proces. Tá štruktúra, myslím, že dostatočne to popisuje. Správca drží beneficientami sú jak banky, tak vlastník, ktorý má právo do istej miery aj inštruovať toho správcu, lebo vlastník si môže zachovať to postavenie ovládajúcej osoby, na rozdiel od bank, ktoré by sa tým vystavili veľkému riziku. Aha.
Ďakujem. Možno nie až tak dôležité, ale v rámci tej štruktúry zverenského fondu správca definuje aj konkrétne práva tých veriteľov ako obmyšlených alebo beneficientov, ktoré na základe tej úpravy nového občianskeho zákonníku môžu byť aj nároky obmyšlených môžu mať povahu nejakej kvázi kapitalizácie. To znamená, môžu mať v tej kapitálovej štruktúre môžu byť postavení do istej miery aj do toho juniorného ekvitného postavenia, čo môže mať veľké výhody v rámci štruktúrovania nejakých reorganizácií. To nie je možno až tak zásadné teraz, ale čo je strašne dôležité, tá zverenská správa umožňuje reštrukturalizovať aj skupiny, kde ten obchodný model nie je sústredený do toho podniku, ktorý nesie tie záväzky. Pretože, čo je pomerne často tá situácia, ten správca môže, pokiaľ s tým súhlasí akcionár, pre ktorého to môže byť veľmi výhodné, pretože sa tým vyhne potenciálnemu sporu z rôznych vzťahov v rámci skupiny, odporčích nárokov, žalôb na neplatnosť vnútroskupinových prevodov a tak ďalej, ku ktorým by insolvenčný správca časom došiel v rámci konkurzu, tak proste sa vložia všetky tieto spoločnosti do toho fondu a tie sú reštrukturalizované spoločne, sanačný koncept popíše tú reštrukturalizáciu a zároveň spoločne z toho fondu potom výjdu a povedzme môže mať ten akcionár o niečo väčší podiel na tých spoločnostiach, ktoré sú v tom fonde nie preto, že by boli priamo zaviazané z tých úverov. Takže to konečné doporučenie naše asi, keď si položíme tú otázku, ako zvýšiť výnosy, je pracovať na tých sanačných konceptoch a reorganizáciu povolovať dlžníkom len v prípade, že sanačný koncept dáva zmysel a je pripravený. Nerušiť inštitút zverenského fondu, ako v súčasnosti navrhuje Ministerstvo spravodlivosti v materiáli, ktorý je v medzirezortnom pripomienkovom konaní. A prípadne zvážiť aj nejaké to daňové zvýhodnenie zverenského fondu a možno také zásadné ďalšie, pokiaľ ten dlžník nepostupuje a nie je ochotný týmto spôsobom postupovať smerom k nejakej konsenzuálnej reštrukturalizácii, tak asi jediným riešením bude konkurs a rozpredaj. A tým moc ďakujem za pozornosť.